Dopadlo to o mnoho lepšie, ako som čakala. Ale to, čo som robila ja, dopadlo hrozne. Ale to, čo robil Bogi, dopadlo úplne výborne. Toto som si nechal ako roh, aby som mal taký pevný. Malo by to takto prekryť akurát. No dúfam, že som to trafil, že to nebude úplne mimo. Ten eukalyptus. Teraz som si naznačila, keď pôjdu šroby. Skrutky. No a teraz si ich trošku takto nachystáme a potom, keď zdvihneme dosku, tak už ich budeme iba doťahovať. Asi si istá, že tu, hej? Áno. 100% architektka povedala, hej? Áno. No. Barbara nevie merať. Máme pritlačený kabel pod preglejkou. Preto nerada merám. Poďme. Ale je to doklíva, bečka. Akože však ľudia to odšrobujeme a robíme to ešte raz. Ale šrobuj ty teda. Tak, No, je to lepšie. fuj. Poď kde? Opus 3. Rošt. Wow. A čo sa stalo? Barbara to zle namerala? Vôbec. Už sme na šroby netrafili. To je v pohode. Keby si ich tak prdol, že festové. Už sa mi ako to vyšlo a som s tým pomerne spokojný. Tohto miesta som sa obával asi najviac, takže...